Na Volant TV som vám predstavil už niekoľko vozidiel, ktoré používajú silové alebo záchranné zložky, napríklad policajti, vojaci alebo hasiči. No ale dnes to povýšime ešte o level vyššie, pretože vám predstavím túto krásnu garáž, ktorú používajú chalani z Horskej záchrannej služby v Západných Tatrách. A ja si myslím, že máte sa na čo tešiť. No ale ešte predtým, než skočíme na predstavovanie jednotlivých mašín v tejto garáži, si povedzme vlastne, že kde to sme, v akej budove, v akej lokácii a hlavne čo záchranári všetko pre nás robia. Takže vítam ťa, ahoj, prvýkrát na Volant TV. Ahoj. A povedz nám, aká je tvoja úloha v rámci tohto strediska a čo má toto stredisko na starosti? Tak konkrétne sa nachádzame teda v ústí Žiarskej doliny na oblastnom stredisku Horskej záchrannej služby Západné Tatry juh. A okrem teda tejto oblastnej stanice tu sídli aj stredisko lavinovej prevencie a vzdelávania. Takže sú tu priamo v tejto budove klasickí záchranári, ktorí teda sa zúčastňujú na záchranných akciách v Západných Tatrách, ale chodia teda vypomáhať aj do iných oblastí, keď je nás treba niekde inde. A potom z toho strediska lavinovej prevencie a vzdelávania taktiež teda zachraňujeme osoby, ale súčasťou našej činnosti aj nejaká prevencia. Takže vydávame lavinový stupeň, staráme sa celkovo o ten sneh, o bezpečnosť osôb, čiže uvoľňujeme laviny takými trhavinami, vytvárame také publikácie, ročenky a podobné veci. Čiže nie je to len o tom, že idete niekoho zachraňovať, keď už je prúser, ale robíte aj tú prevenciu, aby vôbec k tomu nedochádzalo. Áno, to je teda veľmi dôležitá činnosť, čiže tým vlastne mnohokrát dokážeme hypoteticky zachrániť oveľa viac ľudí ako samotnou záchrannou akciou. Okay. Veľa ľudí aj podceňuje to nebezpečenstvo, si myslia, že však to sú len Tatry v úvodzovkách, ale naozaj sa stáva veľmi často, že nemuselo by prichádzať k nejakým nešťastiam, ak by ľudia nepodcenili tú situáciu. Aká by bola asi taká najväčšia rada od teba smerom k ním, k tým turistom, ktorí sem chodia, aby sa vyhli vôbec nejakým rizikovým situáciám? V prvom rade si uvedomiť, že teda idem sa pohybovať v horách, kde tá pomoc neprichádza v minúte, ale v 10 minútach, kedy až v hodinách. Takže naozaj to, ako si povedal, že nepodceňovať, to je úplne ten prvý krok. Teda náležite sa pripraviť na to, že idem do hor, to znamená rátať s takým časovým plánom, a rátať teda s takým možným, veľmi rýchlym zvratom počasia. A ďalšia vec je, že není vhodné do tých hôr chodiť sám. Takže vždy minimálne aspoň dvaja. No áno, keď sa vám niečo stane ako jednej osobe, tak častokrát si ani nedokážete pomôcť a ani privolať tú pomoc. Ale už keď sme dve osoby, tak tá jedna osoba môže nás kontaktovať, kde ten človek je, v akom čase, teda, kedy ešte vieme niečo robiť. Ale pokiaľ my sa dozvieme, že sa niečo stalo, na základe toho, že osoba sa nevrátila z túry x hodín po takom incidente, tak je častokrát už neskoro. Vy hlavne v tých obrovských horách ani nemáte niekej tušenia, že kde začať hľadať? Áno. To sú tie náročné, vlastne jedny z tých najnáročnejších akcií sú tie pátracie akcie, čo sa týka ľudských zdrojov, lebo potrebujeme potom veľa ľudí a aj techniky, ktorú si neskôr teda ukážeme na to, aby sme teda hľadali obrazne povedanú tú ihlu v kope sena. Hej, doslova. No a ešte zaujímavú vec si povedal, že vlastne v tom vysokohorskom teréne väčšinou vy to normálne, že znášate tých ľudí na pleciach, hlavne ak je ťažko prístupný terén a všetky tieto krásne stroje, ktoré tu máme, vám slúžia len na to, čo najbližšie sa priblíženie k tomu zásahu, ale potom vy si to vlastne odmakáte fyzicky. Áno. Toto sú vlastne približovadlá, ktoré nám zľahčujú tú záchranu tým, že nás priblížia teda bližšie k pacientovi, ale väčšinou sa tie nešťastia stávajú niekde teda v turistickom teréne alebo horolezeckom teréne. No a samozrejme takáto technika tam nevíde. Ona nás priblíži dáde do dákej doliny, do jej záveru, kde ešte ide taká lesná komunikácia a podobne, ale ďalej teda už ideme po vlastných, či peši, alebo teda v zime na lyžiach. My sme sa premiestnili k tomu najmenšiemu, čo tu majú a vítam ďalšieho záchranára. Ahoj. Povedz mi, koľko rokov si u záchrannej služby? Už 16 rokov. 16 rokov. Takže ty si naozaj pamätáš aj tú obmenu vozového parku, takže vieš aj porovnať, povedzme, že historicky tie vozidlá s týmito novšími? No určite, jasne, viem. Máš nejaké skúsenosti? My za sebou vidíme aj Defender, ale k tomu sa vrátime, pretože sú to aj o mnoho novšie autá ako toto. A začneme pri tejto štvorkolke. My vidíme, že je to na pásoch. Ostáva to na pásoch celý rok, alebo toto je že zimné obdobie? Je to len prehodené na zimu. V lete by sa veľmi rýchlo zničili tie pasy.
Čiže má to výhody, aké napríklad v zime? Prečo je toto lepšie ako povedzme, že klasický skúter snežný? Tak hlavne, lepšie, nie je lepšie ako skúter. V podstate má to tú výhodu, že na tých pásoch viem ísť aj po asfalte, prípadne po šotoline, po zemi, po zvážnici. A tam potom, keď sa začne sneh, tak plynulo prejdem do toho snehu. Ten pás má dobrú trakciu, neprebára sa tak a po tej zasneženej ceste prejdem v podstate, kde potrebujem. A tá prejazdnosť v teréne, povedzme, že v hlbokom snehu, keď porovnáš toto versus snežný skúter, čo je lepšie? Oboje má výhody svoje. Skúter je na rovine úplne dokonalý, perfektný, v hlbokom snehu je úplne dobrý, takisto. Ale štvorkolka má veľkú výhodu v tom, keď je napríklad cesta previata snehom a je tam taká nejaká šikmina, tak keďže je na štyroch, tak ľahšie zvláda tú šikminu a ľahšie ju prejde. OK, čiže má vlastne dve stopy a vie sa oprieť lepšie, hej. A čo je to technicky za mašinu? Vidím, že to je 1000, čiže značka. Je to Can-Am, keďže to má obsah 1000, je to malé, má to veľmi dobrý odpich, veľmi dobre to ide, má to ešte aj redukciu, keď treba. Takže 4x4 samozrejme, takže veľmi dobre to ide do kopca, či v lete, či v zime. A vieš za to aj zapriahnuť niečo, alebo koľko? Áno, viem napríklad v lete, má tam ťažné zariadenie, kde viem zapnúť vozík, prípadne na ten vozík čokoľvek naložiť, materiál, čo treba a odviezť ho, kde treba. A v zime zase, keďže sú to pásy, ideme po snehu, tak viem si zapnúť pár záchranárov za seba a oťahnuť ich hore dolinou. Na nejaké záchranky hore už treba veľa ľudí, tak toto je také takisto približovadlo k tomu pacientovi a s tým, že zapnem pár záchranárov za seba, tak ušetrím čas a rýchlejšie sa dostaneme k tomu pacientovi. Okay. Poďme teda ale k tomuto, pretože toto už na svoju premiéru určite nečaká. Tieto snežné skútre. Oni sú už na prvý pohľad aj takým laickým pohľadom naozaj, že obrovské. To sú že mamuty veľké. Áno, sú to z tých väčších skútrov. Oni sú asi dosť primárne robené na zjazdovku. Alebo jednoducho na pevnejšie cesty, zasnežené napríklad na vyvozenie materiálu na chaty a podobne. Nám naozaj veľmi pomáhajú na tej zjazdovke, pretože sú silné, sú stabilné. A motor má veľmi dobré brzdiace účinky. To znamená, že nemusím ísť na brzdy, ale motorom viem veľa toho ubrzdiť, aj keď som s pacientom, aj keď mám ťažkú záťaž. OK, a ešte také čisto praktické veci sa chcem opýtať, že máte tu napríklad tento rám, ten slúži, alebo akú má funkciu pri takýchto snežných skútoroch? Tak v prvom rade na tej zjazdovke sa stávajú rôzne veci. Tá zjazdovka môže byť veľmi strmá, môže byť ľadová a keď človek je aj veľmi obratný na tom skútri a zdatný jazdec, môže sa stať, že sa vyvráti na tom skútri, tak aby sa ten skúter neválal dole. Čiže je to ochrana aj pre ňoho, plus tam samozrejme sú tam svetlá prídavné a majáky, ktoré sa využívajú, keď je plná zjazdovka turistov a lyžiarov. Zo sveta skútrov, štvorkoliek sme sa preniesli do sveta naozajstných aut a to, prečím stojíme, je asi to najstaršie, čo tu máte. Takže čo to je? Je to Land Rover, Land Rover Defender, samozrejme, ktorý už máme pár rokov. Veľmi dobre nám slúžil, predtým v podstate asi nebolo takéto auto, ktoré by bolo také veľké a také dlhé, aby sa nám tam zmestili nositka. Čiže pre nás bolo to vtedy úplne ideálne auto. Hej, a veľkú vec si teraz povedal, že aby sa nám zmestili nositka, to znamená, že vy si povedzme donesiete alebo stiahnete toho pacienta na tých nositkách, ktoré sú tiež skladateľné a sú reálne auta, alebo boli auta, kde to bol problém asi? Určite. Jednoznačne sa takéto dlhé terénne auta moc nerobili. Land Rover asi bol v tej dobe jediné auto a v podstate asi aj ani po ňom už teraz nie sú moc dlhšie auta ako Land Rover. Takže to bola jeho asi aj najväčšia výhoda. Priechodnosť terénom a to, že vieš určite. naložiť. Táto kombinácia bola skvelá, pretože v teréne sa to správa úplne skvelé. Že tie najväčšie výhody máme. Malo toto auto aj nejaké nevýhody z tvojho pohľadu? Asi taká nevýhoda v podstate, že časom tá kombinácia toho hliníkovej karosérie a železa, na ktorom bola upnutá, robilo to zlobu v tom, že ten hliník na tom železe oxidoval a hnilo to, potom to už bolo zlé. No. OK, a čo sa týka napríklad komfortu, toto ma zaujíma. Toto je naozaj, že spartianské auto? Tak toto už je v podstate relatívne dobré, ale tie staršie, ktoré sme mali predtým, tie boli vyslovene spartianské. To boli púštne vozidlá, ktoré neboli vôbec pripravené do zimy, čiže bola tam zima, slabé kúrenie. Toto už je trošku lepšie, ale v porovnaní s novšími autami samozrejme ten komfort je tam slabší. Aj keď ja si myslím osobne, že terénne autá nemusia byť až také brutálne komfortné, ale nech tam je všetko účelné a funkčné. To, čo vidíte v mojej ruke, tak tí bystrejší z vás už pochopili, že je to asi z nejakého auta, je to z Defendera a konkrétne je to z ktorej časti? Je to z tejto prednej časti, kus rámu, táto tu, Okay. táto tu časť.
A v podstate tá hliníková karoséria má asi jeden taký vážny nedostatok, že keď na tom aute havarujete v lese, v teréne, oprete sa niekde o niečo, tak tá karoséria sa odstrihne úplne, ten rám sa zlomí. No a toto bude asi teda jedna taká jeho Achillová päta. Tie novšie auta, ktoré tu už máte, ku ktorým sa hneď dostaneme, to už nemajú hliníkovú karosériu, ale myslím, že už je naozaj vysokopevnostná oceľ. Toto je naozaj autentický kúsok z jednej autentickej havárie, ktorá sa stala a je to dôkaz, že hliník je fajn, ale tá oceľ predsa len asi viacej vydrží. Bez pochyby. A určite sa takto neláme. Hej. Skončilo to ale šťastným koncom, nebojte sa, ale teda auto asi bolo na odpis. Určite, totálka. Spomínané nositka teda máte predo mnou a my si to ukážeme, ako to vlastne do toho auta lezie, aby ste pochopili ten priestor, že ako je to myslené. Tak môžeme si to si aj ukázať. Ja sa zahrám na záchranára, môžem v tomto prípade. V teréne by to už bolo so živými pacientami asi horšie. Vidím, že toto už niečo zažilo na základe toho potrebenia. Čiže máme tu vlastne Defender, ktorý je 5-miestny vpredu a vzadu minimálne ďalšie 4. Určite, aj keď treba aj viac. Už v teréne môže tam byť aj viac ľudí. Tak ale minimálne tých 9 tu vieme odviesť. OK, tak poďme si to ukázať, že zoberieme tie nositka. Zoberieme ich a zvyčajne má ten pacient okolo 80-90 kg. Čiže ako sa chytá potom? Potom za boky sa pekne chytí. Tu sú takéto uchyty, takto normálne. A jeden človek by bol ešte tam, druhý tam. OK, čiže zoberieme to. A tu si ich samozrejme položíme takto. Dopredu by musel ísť niekto, keď by bol reálne tam pacient. Idem. Posunul ich. A takto sa uloží. Čiže vlastne teraz nám vošli sem komplet nositka bez toho, aby som musel obmedzovať spolujazdca vpredu. Áno, presne tak. Čiže vieme zabuchnúť dvere a stále tu vieme odviezť 1, 2, 3, 4, 5 ľudí plus ten pacient. Presne tak. A tu je dôležité, že tuto si sklopím sedačku a tu sedí človek, ktorý sa ešte stará o toho pacienta. Ak mu niečo treba, ak je niečo zlé, treba ho doliečiť alebo čokoľvek. Čiže taká terénna záchranka. Áno, jasné. A z minulosti sme sa presunuli do tiež minulosti, lebo tu máme takýto starší Land Cruiser, ale už do takej tej modernejšej. Takže predstav nám tohto landiáka, respektíve koľko ich máte tuto na stanici? Toto je teda Land Cruiser 76. My na stredisku lavinovej prevencie máme 2 tieto vozidlá a Žiarská juh má tiež 2, myslím, vozidlá tieto. OK, a teraz keď porovnáme čisto Land Cruiser versus Defender, také tie výhody, nevýhody. Oproti tomu Defenderu, teda vieme, že tam bol taký teplný diskomfort, hej, v tom vozidle. Nosili sme často dejky a tak fúkalo do neho a to kúrenie bolo slabé. Tak tu sa to už nedeje. Takisto tá hliníková karoséria tu není, čiže tu je oceľová karoséria. Takže tá bezpečnosť je oveľa vyššia. Pri prejazde v tom teréne, myslím si, že tie jazdné vlastnosti v tom ťažkom teréne sú veľmi podobné, ale toto vidno, že už je koncepčne novšie vozidlo, takže je tam oveľa väčší komfort. Tom Land Roveri naozaj takedy sme mali pocit, že nám blomby vytrasie. Tuto tak není. Čo sa týka akože usporiadania toho vozidla, tak je to teda klasické terénne vozidlo na ráme. Má to 6-valcovú atmosféru o objeme 4,2 litra, hladký diesel, o výkone len 96 kW, čiže... Nejakých 130 koní. Hej, približne 130 koní, čo samozrejme má limity na nejakej diaľničnej jazde alebo tak, ale v tom teréne nie, lebo tam vlastne ono čerpa z toho objemu ten veľký krúťací moment. Hej. OK, a aké sú tu úpravy? Lebo všímal som si, že už samozrejme aj na Defenderi nejaké boli a tuto tiež je záhradka, je tu šnorchel, je tu naviak, ale mne sa zdá, že toto ako keby bolo už z výroby niektoré veci. Áno. Tam tie staré Defendery, tam sa používali väčšinou uzávierky vzduchové od externých výrobcov. Samozrejme to prinášalo aj také nevýhody. A tak, tuto je to všetko vlastne fabrický. Ono samozrejme, to auto sa robí v rôznych verziách, ale tieto boli vlastne tie ako keby do toho najtežšieho terénu. Oni majú vlastne v sérii, ako keby od výrobcu rovno teda uzávierku predného aj zadného diferenciálu, čo sa už až tak nevidí. Taktiež to má to sériový navíjak, plus k tomu navíjaku je taký manuálny plyn, že si vieme zvýšiť teda otáčky toho motora, pretože ten navíjak má nejakú spotrebu. Má to tzv. Arctic Pack, čiže je prispôsobené na nejaké veľmi chladné podmienky, prídavné webasto kúrenie, 2 batérie a také teda drobnosti. Ale ďalšia teda prednosť toho vozidla je veľmi veľká spoľahlivosť. Tým, že je to atmosféra, veľký objem, takže skutočne máme už pár rokov a na tých autoch prakticky sa nič nekazí. A to je ešte manuálna prevodovka? Áno, je to manuál plus teda redukcia. Hej.
A ty preferuješ osobne manuál alebo automat v takýchto záchranárskych? Tak ja osobne manuál, ale to je skôr asi o tom, ako je človek zvyknutý. Hej. Mne sa to dobre dávkuje, ten výkon tým pádom. Mám stále tú spojku, mám takú vyššiu kontrolu nad tým, ale zase viem, že jazdci, ktorí teda aj v tom teréne preferujú viac automat. A poďme sa pobaviť teraz trošku o tej streche, pretože táto je naozaj že obsypaná rôznymi vecami. Tak začneme napríklad tým, že čo tu vidím hneď z kraja, tu je normálne, že markíza. Na čo ju používate? Áno. Toto konkrétne vozidlo je určené na pátracie akcie, čiže okrem bežnej tej výbavy, čo majú tie ostatné Land Cruisery, tak je tu aj prídavná markíza a vzadu vlastne ešte v tom batožnom priestore je taký prídavný monitor a menič prúdu na 220. Slúži teda na to, že keď potrebujeme po niekom pátrať pomocou teda UAV, alebo teda dronov, máme takú mobilnú BTS-ku napríklad, tak prídeme do toho terénu, vieme tú markízu rozložiť a v prípade aj takého ostrého slnka alebo dažďa, a ak lietame priamo z blízkosti vozidla, tak zvyšuje nám to teda komfort tej práce. Už máte komfortné auto, tak aj komfortné prostredie. A vidím tam aj majáky. Máte vy právo prednostnej jazdy s takýmito autami? Áno, máme. Samozrejme, na to, aby sme ich mohli použiť, tak musíme mať na to príslušné papiere. Takže ten, kto tie papiere má, tak môže jazdiť s týmto výstražným znamením, ale momentálne sa pracuje na tom, aby to vlastne mali všetci. OK. A ešte hore vidím takú truhlu na lyže. Je to presne na to, že keď idete na miesto, tak tam nahádžate lyže? Áno. Je to truhla na lyže plus niektoré, neviem, tieto konkrétne 2 dni, tak majú ešte vzadu taký namiesto teda rezervy sa tam dával taký držiak na lyže, alebo aj na také špinavé veci a podobne. Tá truhla je teda praktická, že dať to do toho nemusíme nič upínať, zavrieme truhlu. Upínať samozrejme, ale v tom zmysle, že na ten držiak to nebolo také praktické ako tá truhla. Je treba spomenúť, že do tohto vozidla, teda oproti tomu Defenderu, je trochu kratšie a už tie nosítka, lebo do tohto už nedáme vôbec a do tohto dáme ešte s obmedzením, hej. Obmedzenie znamená čo? Že musíš... Prednú sedačku musím sklopiť, hej, aby... Dobre, ale ešte to tam vieš dostať, hej. OK. A keď sa bavíme o tom interiéri, tak poďme si ukázať aj trošku z tej výbavy, lebo vidím tuto niečo na prístrojovke hore vyvedené, tak poďme si to ukázať. No a my už sedíme v tomto krásnom Land Cruiseri a už na prvý pohľad je vidno voči tomu Defenderu, že toto je, chcem povedať, že iné storočie, ale je to hodne posunuté dopredu. Už len v tom, že máme tu airbag jeden, druhý, aj keď je to stále spartanské auto s mini prístrojovkou. Nemáme tu otáčkomer. Ako sa ti triafajú potom tie otáčky, keď ideš? Tak podľa teda pocitu vodiča je to v pohode. A vibrácia všetkého. Sú akože verzie aj s otáčkomerom, no toto nebolo vybavené tým. Nebolo. OK, no 5 stupňová manuálna prevodovka. No a začneme napríklad týmto, že vyberieme si vysielačku. Vy používate štandardné vysielačky, alebo je to niečím špecifické? Sú to profi štandardné vysielačky, ale teda máme frekvenciu, ktorá je limitovaná iba pre nás. Hej? No jasné. Prešli sme na digitálnu sieť, respektíve toto je hybrid, dokáže ísť aj v analogovom režime, ale aj v digitálnom režime. OK, takže toto dáme naspäť, aby sa to nestratilo. Ale potom tu máme nejaké ďalšie ovládanie. A toto je čo, prosím pekne? Toto je ovládanie vlastne výstražných znamení, čiže svetelné výstražné znamenie, maják a zvukové, hej, sirena. A plus sa tam dajú teda tie zvukové znamenia meniť. Hej, keď ideš do križovatky, tak zmeníš ten zvuk, aby si upozornil vodičov. Plus taká tá horn, hej, trúba, alebo čo, taká tá výstraž, že chceš na niečo upozorniť. OK. No, potom tu vidím ovládač Webasto, teda nezávislého kúrenia. Áno, to je nezávislé kúrenie. Nevidím tu klimatizáciu. A je to tento prepínač. Čiže okay. týmto sa zapína vlastne vetranie a plus týmto zapneš klíma. Čiže toto vozidlo je vybavené už aj klimatizáciou. Defendery mali či nemali? Nemali klímu. Čiže opäť komfortný prvok. Áno. Možno také najnovšie verzie už istotne mali, hej, ale tie, ktorými my sme mali vybavené, nemali klimatizáciu. No. Ale ako posed je tu dobrý a ja sa už veľmi teším. Určite vám takýto jeden Land Cruiser aj predstavím na Volant TV, pretože jeden môj veľmi dobrý kamarát si ho kúpil nedávno a o ňom sa dozviete určite viac. Ale toto je teda záchranárska verzia. Z takých ďalších prvkov, čo nie sú také úplne štandardné, tak tu sú vlastne uzavierky tých diferenciálov. Čiže najprv samozrejme pridávaš zadný, potom pridávaš predný. Potom teda máme ovládanie takého navijáku, toto bežne nosíme tuto, čiže to sa zapojí do toho predného navijáku a vodič si kábel vedie vlastne priamo do kabíny a tým pádom si vieš ten výkon
alebo teda funkciu toho navijáku vlastne ovládať aj keď si sám, hej, keď si sám vodič. OK. A plus tu máš takýto manuálny plyn, to znamená, ak si na nízkych otáčkach a potrebuješ zvýšiť vlastne Kvôli tomu navijáku? otáčku kvôli navijáku, tak tým si vieš vlastne škrtiackú klapku v motore priamo ovládať. No a potom klasická, hej, redukčná prevodovka. V ľavej kapse máš teda kľúč na maticu kolies. A ten slúži na to, že im prepíname voľnobežky na prednej náprave. Čiže buď fungujú v automatickom režime, ale v takom ťažkom teréne, kde často chodíš dopredu, dozadu, tak v automatickom režime tá voľnobežka potrebuje určité otáčky, aby sa zapla. Takže ty si vieš takýmto spôsobom mechanicky zamknúť. OK. Ináč celý čas rozmýšľam, že čo mi toto pripomína? Neviem, čo to môže byť. Videl si Hviezdne vojny? Videl. Svetelný meč. Takže aj ten majú slovenskí záchranári. To asi nemá nikto. A teraz už naozaj sa presunieme do súčasnosti, pretože stojíme medzi dvoma relatívne novými Land Cruisermi. Je to generácia 150, ale aj to zameranie je podstatne iné. Primárne to je jasné. Tam idete aj do ťažkého terénu, záchranná patracia akcia, ale na čo slúžia tieto novšie? Toto už sú naozaj také, že komfortné, luxusné autá. Áno, presne tak. To vozidlo je proti tej 76 výrazne komfortnejšie a aj bezpečnejšie, čo sa týka také rýchlej jazdy. Vlastne to je limitujúce na tom vozidle pred tým, čo sme si ukazovali. Že pokiaľ ideme na nejakú patraciu akciu, ktorá je, ja neviem, 150 km odtiaľto, presne napríklad s tým systémom pod tým dron, tak tam potrebujeme vlastne ísť rýchlo, častokrát aj na majákoch. No a tým, že napríklad vozidlo za nami nemá ani ABS, tak tá rýchla jazda na ňom aj ohľadom toho výkonu a tak je limitujúca a trochu až nebezpečná. Takže toto vozidlo využívame presne na to, že dokážeme sa presúvať po tom Slovensku veľmi rýchlo. Má to teda ešte stále veľmi slušné terénne jazdné vlastnosti, čiže keď prídeme na nejakú lokalitu, vieme stále ísť do terénu, ale prednostne teda na tie dlhé presuny. Aj na to. Čo sa týka tej samotnej výbavy, tak vidíme, že tu už na streche okrem majakov nie je nič. Čo sa týka v interiéri, tá výbava, vidím tam vysielačku, tá je štandard, ale je tam ešte niečo nejaké špeciálne? Tak je tam uzavierka len zadného už diferenciálu, predného to už nemá toto. No, to je už automat, ale stále to má redukciu, čo je fajn. Tiež to má navijak. A to sú všetko veci vlastne tiež z výroby. Hej. Áno. Takže, ale jazdí sa ti v tom asi lepšie ako v týchto... Vlastne tá jazda je neporovnateľná, ale zase v prípade, ja neviem, také ťažkej terénnej jazdy, no tak aj tie náklady, hej, na nejaké náhradné dielce samozrejme sú ďaleko inde, hej. Keď, ja neviem, otrhne nedopatrením niekto zrkadlo na tomto, tak tá cena bude niekoľkonásobne vyššia ako na tom vozidle konstrukčne staršom. Keď už hovoríme o tej praktickej stránke, tak si to poďme predviesť v praxi. Toto je kufor v novom Land Cruiseri, kde teda už laickým okom vidím, že tie nositka asi nevojdu. Nie je to možné, ani keby si sa strašne snažil? No, není. Limitujúca je dĺžka toho vozidla, pretože do tej staršej 76 sme tie nositka teda ešte s obmedzením dali. Museli sme tam sklápať predné sedadlo, ale kdeže v tomto vozidle je už tá predná sedačka plne elektrická, tak už ju není možné tak vyklopiť, aby sa tam tie nosidla vošli. OK, a ešte jednu otázku mám. Tuto máte takú krabicu na muníciu, že čo je vnútri v tomto? Sú to vlastne profesionálne offroadové reťaze. Ako v každom vozidle, pri akomkoľvek teréne, je vlastne základ adhézia. A pokiaľ tú adhéziu nemáme, tak môže mať XY uzavierok a akúkoľvek techniku, ale na tomto zlyháva. Čiže kvalitné reťaze alebo tiež pneumatiky sú základ. Hej. Inak toto by ocenili aj mnohí reperi, toto keby si dal na krk. Hej, má to aj takú zlatistú farbu. Hej, práve preto, že bolo by to akože štýl. Tak toto bol moderný Land Cruiser, ale poďme si ešte ukázať dve veci. Prvá, už ste ju možno počuli v zákulisí, čo to tam niečo štekalo. To je tiež váš veľmi dôležitý pomocník. A potom tu máme ešte jednu štvorkolku, ktorú sme vám na začiatku neukázali. A dovolte mi predstaviť najmladšieho člena Horskej záchrannej služby tu priamo v západných Tatrách. Takže ako sa volá tento fešák? Je to Largo. Largo, o koľko má rokov? Myslím, že 3. 3 roky má.
A jeho úloha je aká vlastne v tom týme? On asi nemá vodičák na tieto Land Cruisery, takže na čo ho používate? Ale mimoriadne rád sa vozí. Keď sa auto naštartuje, tak sa vytešuje ako on. Že ide na výlet. Vie, že ide na výlet, určite. Tak jeho primárna úloha je samozrejme pomáhať ľuďom takisto. Keďže má úžasný sluch, čuch, čo my najviac využívame, tak hľada ľudí. Je cvičený na hľadanie v snehu, v lavinách, ale takisto aj na patracích akciách, keď sa pátra v lesoch, v horách. V tom lese asi ten človek, alebo v tej lavine je dosť, ten ľudský pach je dosť taký výrazný a preto on po tom pachu ide. On je na to cvičený, aby hľadal toho snehu človeka. Áno. Čiže toto je naozaj taký Havino, kedy sa hovorilo, že to sú tí Bernardíny s tými súdkami. On má nejaký súdok? Nemá žiaden asi, že? Nie. My už máme našťastie iné prostriedky, ktorým vieme inak pomôcť ľuďom, ktorých nájdeme. OK, čiže on normálne ho pustíte do tej laviny, nájde človeka, začne ho hrabať alebo štekať, vy viete, že tam je. Áno, on začne okamžite hrabať. On keď nájde ten svoj pach, ktorý hľadá toho človeka, tak on tam hrabe ako divý. A to je pre nás indikátor, že jednoducho tam ten človek je a my už ďalšími pomockami pomáhame človeka vykopať vonku. Inak aj dobrú kamufláž má ten psík, lebo na tom snehu je taká čierna bodka, že vy ho hneď vidíte. No presne tak, určite je tak, hej. Poďme si predstaviť toto krásne červené čudo. Vidím, že Polaris 900. Na čo to primárne slúži, toto vozidlo? Takisto ako ostatné vozidlá, tak aj toto je približovadlo, či už v lete alebo v zime, ku pacientovi. Teraz je už prehodené na pásy, keďže veríme, že čoskoro napadne veľa snehu, tak nám to určite pomôže. No a pásy sú dôležité pre nás aj preto, pretože ako som už spomenul predtým, pásy môžu ísť aj po skalách, po asfalte a keď je dolina do polovice roztopená, tak tú chvíľku prejdeme na tých pásoch a potom plynulo prechádzame na sneh. Oni sú taká naozaj že veľmi, veľmi tvrdá guma. Áno, jasné, ale pri tej váhe v podstate asi je aj trošku podajná, ale hlavne tá trakcia na tom snehu je úžasná. Neuveriteľné, hej. Pozerám, že vpredu tu je nejaká radlica. Hej, pluh, je tam pluh. A to využívame hlavne, keď teraz máme naozaj vpredu aj vzadu veľké parkovisko a keď napadne veľa snehu, tak je to úžasná pomoc, že si ho podhrňame. Hej, vidíme. No a poďme sa baviť o tom, že aký motor, respektíve tá výbava, vidím, že tie dvere veľmi spartianská. Neviem, aký bol v podstate úmysel výrobcu. Videli sme verzie bez týchto dverí a bez predného skla, tu majú hasiči, ale nám ako keby dorobili tie dvere aj to predné sklo. Čo je mimoriadne užitočné, pretože keď ja idem v zime, keď je veľa snehu, tak ten sneh mi preletuje cez predné sklo, cez boky. Keby som to nemal, tak som tam úplne zasnežený. Presne. Čo tu máme, prevodovka je asi CVT? Tak klasický variátor je tam, je to automat tým pádom a je tam ešte aj redukcia. A plus samozrejme zapnutie 4x4, absolútne všetkých 4 kolies. Čo je na snehu úplne nevyhnutné. Aká je najväčšia výhoda tohto vozidla? V podstate tá univerzálnosť, leto, zima. A vidím tam aj korbu, čiže ty tam vieš aj reálne odviezť na to miesto potom nejaké veci? Určite. Je to veľmi ako praktické, pretože jedna vec, do štvorkolky sa zmestia traja, bagle si hodíme do korby a plus keď ťahajme v zime alebo aj v lete, keď sa potrebujem niekam dostať, tak tam viem uložiť kopec materiálu, ktorý treba, dajme tomu lana, a všetky potrebné veci, ktoré potrebujeme a plus veci osobné. Takže tak. Čiže je to vlastne také mini nákladné auto, ktoré vie do ťažkého terénu. Určite vie sa dostať ďalej ako tieto väčšie terénne autá, ktoré sú za nami, ale má svoje samozrejme limity a treba rozumne na tom jazdiť. Čo mňa tu mimoriadne zaujalo v tej garáži, to je táto KTM. Vravel si, že to bude 400. 400, hej. A mi povedz, že na čo toto používate konkrétne? Motorka sú oblasti, ako hlavne Slovenský raj, kde chalani ju veľmi využívajú na veľmi rýchle približenie k pacientovi po tých ich cestách, ktoré tam sú. Naozaj, oni to tam využívajú vo veľkej miere a naozaj tá motorka je mimoriadne rýchla, mimoriadne svižná, ale zase na druhej strane vyžaduje veľké znalosti, vedomosti. Musíš vedieť na tom jazdiť. Hej. V našich podmienkach je dobrá, samozrejme, keď sú patracie akcie, tá motorka prejde po všetkom, po turistickom chodníku, po úzkých cestičkách, pomedzi stromy, keď treba čokoľvek. A takisto sa vie dostať aj veľmi vysoko po strmých chodníkoch. A napríklad, keď nám ten jazdec zoberie už len ťažké nosítka na plecie a vyvezie ich pár 100 metrov výškových niekde vysoko, tak pre nás je to už veľká takisto pomoc. Takže naozaj prakticky ho aj využívate. Hej. Áno, určite. Tieto stroje, ktoré tu sú, môže šoferovať ktokoľvek z vás, záchranárov? Alebo ako je to? Okrem motorky, áno. Na všetko sme, v podstate na všetko stačí len klasické Bčko, ako osobné auto. A plus treba samozrejme urobiť doškolenie, či už na štvorkolku, na skúter,
Hej. A motorka je samostatná, ale hej, okrem motorky. Na motorku treba mať aj vodický, druhý, aj hlavne vedomosti a skúsenosti. Takže nie každý si na ňu trúfne. Nie každý. Vyslovene je to taká osobná záležitosť. Že ten, kto na to má, chce to robiť, tak to Ide na môže to, hej. využívať. Áno. Ale v zime asi nie je o to veľmi záujem, že? Nie je o tom moc veľký záujem, aj keď minulý rok myslím, že prišli na testovačky, dá sa na to zapnúť, takisto pásy sa dajú na to zapnúť. No, A tí motorkári na tom ukazovali divy. Takisto v zime sa vedia na tom dostať mimoriadne vysoko a ďalej. Áno. Táto bojová helikoptéra, čo vidíte pred nami, tak to je presne to, čo najnovšie záchranári aj v horách používajú. No ja som si zavolal práve operátora tohto drona. Ahoj. Ahoj. Koľko už lietaš s takýmto dronom? V podstate to druhý rok. Druhý rok. Ako veľmi sa líši takýto dron od tých malých hračkárskych, čo my používame napríklad na filmovačku, lebo toto už len zvuk, aký to má, ako helikoptéra, veľké to je. V čom je ten najväčší rozdiel? V podstate je to iná hmotnostná kategória dronov, čiže aj bežné povolenie, ktoré má v podstate užívateľ ako ty, nie je dostatočné na riadenie takýchto bezpilotných lietadiel. Jeho funkcie spočívajú najmä, alebo výhody v použití termovíznej kamery, ako momentálne máme možnosť vidieť, ktorú vlastne používame na pátracie akcie. Čiže v praxi to vyzerá tak, že niekto sa stratí v nejakej časti lesa, ty vzlietneš a dokážeš vlastne na tej termokamere vidieť tie tepelné stopy. Áno. Funguje to v akom rozmedzi teplot? Ako teraz máme nejak okolo nuly. Ty môžeš ísť, povedzme, že aj v lete, keď je 30, ale keď je to blízko tej ľudskej teplote, funguje to stále? Dobre si povedal, v lete je tento faktor obmedzujúci, pretože nie len prostredie je nahriaté, ale aj predmety ako skaly, kosodrevina, lesný porast vlastne sa blíži tej ľudskej teplote. Áno. Čiže áno, chladné noci, jesenné počasie, zima, vtedy to má najväčšiu efektivitu. Hej, čiže máme veľkú hmotnostnú kategóriu, máme tú brutálnu výbavu. Áno. A ešte čisto taká technická vec, že koľko to vydrží vo vzduchu, keď s tým vzlietneš? Výrobca udáva parameter okolo 40-45 minút, je to však utopia v našich podmienkach. Obmedzujú nás hlavne faktory nízka teplota, ako sme spomenuli, rýchlosť vetra, najmä nárazový vietor, veľké vzdialenosti, ktoré prekonávame, čiže musíme prekonať niekedy aj výškové rozdiely, Áno. Čiže tam tie motory sú viac zaťažené a tým pádom aj energia batérií rapidne klesá. A ešte posledná možno taká vec, že na akú vzdialenosti dokážeš ovládať ten dron? Čisto teoreticky, prakticky sú tam nejaké legálne obmedzenia? Nejaké legislatívne obmedzenia. Áno, čiže to znamená čo napríklad? Mali by sme lietať do výšky 120 metrov nad povrchom. Bavíme sa, aj keď sme vo výške 1000 metrov, stále z tých 120 musíme dodržať, čiže 1120. No a potom je tam také obmedzenie, že mali by sme ten dron fyzicky vidieť niekde na oblohe, hej, čiže keď sa mi už stratí z dohľadu, už je to mimo legislatívu, mimo zákon. Bolo mi nesmiernou cťou dnes stráviť deň tu priamo so záchranármi Horskej záchrannej služby v Západných Tatrách. Som veľmi rád, že som vám aj takouto formou mohol priblížiť ich nebezpečnú, ale veľmi dôležitú prácu. Budem veľmi rád, ak mi napíšete akékoľvek otázky, na ktoré by sa mohli pozrieť a zodpovedať ich, alebo ďalšie námety na podobne ladené videá. Samozrejme, my sme sa dnes sústredili najmä na ten vozový park, pretože o tom Volant TV je. A dovolte mi aj touto cestou poďakovať Horskej záchrannej službe, že sa s nami podelili o tie svoje tajomstvá a ukázali nám, čo v týchto garážach majú, čo tam parkujú. A už teraz sa teším na ďalšie videá v podobnom duchu. Ahojte.